Dobre. No toto ja som. Vidíš? Vidno oberečko, vidno. Hej. Turku daj na bok. Nižšie. Tak daj. Nech vidno tam spojenie. To máme vysparované. To ide kontrol kidu. Vyhľadáva. Ako to trvá, kým nájde zmenšujeme. Teraz je kontrola automatik vyhľadávanie. Sorry. Ale mám tam. Nájde? Hej. To vyhľadávalo. Už bolo sparované to. Hej. Už prestalo blikať, takže už je. Už je vyhľadané. Posúvaj sa. Je vyhľadané? Hej. Dobre, počkaj, sa ti Máš ridiculous. Viem. Pozor, ľadové podmienky. Robíš OK, pripojenie ako OK. Trošku to dlhšie trvá, ale presahuje, ja tam mám senzor. Hej, a teraz si už pripojený. Tam ti bliká hore satelit, ale to už nie je to. Dobre, Míša, počkaj. Vidím tam otáčky, počkej sa vlastne môžeš. Vidno? Hej, vidno. Ešte raz daj. Tu máš druhý otáčky motor dá. Trošku cez Bluetooth má spozdenie. No. Čo tam ešte už nič, ne? Z toho. Čakaj, nedrží zášky. Ťukni len, ťukni. No a čo som chcel, vrátime sa nazad. Tak chybové hlasenie, toto nič. Chybové hlasenie ti dáva order, jaký žltý. Test to asi... Tu máš pripojenie. Rýchlo to načítalo, snímače. Snímače. Výsledku testu vozidla, scanning. Dobre, natáčaj s jednou rukou toto drž a natáčaj s druhou. A ideme do toho. Ideme tam na toto, hej. Rýchlosť budeme pozerať. Daj naspäť na toto. Nedá sa to vypnúť? Dá sa, už naskanovalo, ne? Vráť sa nazad a daj to na tie budíky. Počkaj, pôjdeš. Počkaj, ťuknem ti. Naopak. Dobre. Pôjdeš. Musíš dať pas. Daj si pas, lebo pokuta. A objektívna zodpovednosť. Dobre, daj. Ja ešte môžeš aj bez hlasu, nie? Ako bez hlasu myslíš to? Púšťať video na YouTube. Hej. Vypneš hlas a hodíš tam len hudbu. Hudbu nemôžeš. Autorské práva. Nedovolí ti to YouTube.
Zablokujete video. Hej. Opa. No. Trasie ma. Až keď Mišo vidíme. Opa. Vidíš? Hej, ale toto si nezaškruje. Zaosuje? Ako to je celé rozklepané. Počkej, ja to skúsim aj približiť, ale to ti nestihne zaškriť. Musíš mať to pevno. To nič, to ti. Tak zelené. Lepšia cesta bude teraz. To sa rozkýve, to musí dať na pult obidva. Lebo to sa hýbe ruka, tam sa hýbe a Ale nič nevidno, ani trošku. to je veľmi slabé video. Ono stále zaškruje, takže to... Trochu vidno, ale hovorím, že skáče to, vieš. Čo bolo? To mne správa. No dobre, Miša, ne? Musí vypnúť.